dnes mi to pripadalo, že sme boli všade o krok neskôr, než Michalovce a namiesto toho, aby sme nadviazali na výkon, ktorý sme podali doma v piatom zápase, tak ja sme nenadviazal. Nehrali sme s klubom, nejazdili, keď sa nejako trochu do toho dostali, ale bohužiaľ, dneska musím povedať, že možno aj to počas teba chýbalo. Tedy ich prvým gólom tam Kupská, tam po Brankovičiu a Rejk a... Do toho stavu 0-0 to bolo úplne vyrovnané, šance na jednej, na druhej strane. Strašne potom asi v hlave to bolo, že po tom prvom inkasovanom gole ťažké momenty ste zažili. Možno Michalovci po tom prvom, gole, ktoré dali, ožili trochu a naraz ako keby nejaká decha padla alebo niečo. Keď my sme sa stále s tým stavom niečo spraviť a dať jeden gól a byli sme, že po tom prvom gole, že by sme naopak my ožili a otočili ten zápas, no ale bohužiaľ to sa nestalo. Výborná základná časť, až na ten úplne teda nezvláve to väčšie to sklamanie, že celý rok ste hrali dobre a vo čtvrtke na to nevyšlo. Náš cieľ bol od začiatku jasný. Obhájiť titul a vypadnutie v prvom kole je trošku pohorká príchuť v ústach a potom sa to takto niečo povedzuť, ale bohužiaľ ja, je to OK a dnes sme vyšla výhľadná situáciu do semifinále. Nám sa prečo sa skončila sezóna.